Zdravím všetkých mojich fanúšikov. Na to, že tam mám 450 kg, tak to je celkom ľahké. Perfect. Takže vítam vás pri dnešných nohách. To už z názvu môžete vedieť. Ideme tam vyzrieť, chalani. Ahojte. To bolo strašné. Vítajte pri ďalšom videu. Dneska bude také trošku kratšie. Dám si nejaké nohy. Ako prvý cvik som mal lítka v stoji, pretože ich tam krásne natiahnete, nenatočil som to, nevadí. Sulek v akcii. Už po akcii. Teraz kvac, dole tepláky. Idem, že nejaké si sklady, čo to je? Ináč ten chalán v tej šedej mikine, že začínajúci youtuber, teda čo si to? Influencer. Že budú Amatérsky športovec. Amatérsky športovec, ktorý to začína brať profesionálne. Keď to bude vyzerať? Začne brať profesionálne. Takže vítajte pri našom ďalšom videu, dneska cvičíme nohy. Idem si dať rovno prvý cvik, poďme na to. Možno vždycky dá sa točí, keď dokončíš sériu. Ja už som pokladal asi do veci kamerou. A natáča, výborne. Inak ten chalán v šedej mikine ma dnes trošku priučil techniku si skladov, to som veľmi rád, aj som to viac cítil. Tak možno vám niekedy prezradím, ako sa to má robiť, možno ne. Ale však čo má je po vás, že? Nejde iba o views vlastne, o čísla. Takže daj like, koment a zdieľaj to všetkým, koho poznáš. Dík, inak ma tvoj názor vôbec nezaujíma. Predkopy, klasika na stehná v skrátenej polohe. Bulharské, iba také bez váhy na ľahké doničenie. No. Môžeme to nazvať, že som to mal taký deload tréning, tento. Myslím, že by sa nikto nemusel uraziť.
posledný cykl som mal addukcie, no proste, že nohy k sebe, viete, že no tak toto som tiež nenatočil, tak som si povedal, že neviem ani čo som si povedal, proste som nezapol kameru. No takže dneska také kratšie videjko, 5 minút možno budem mať, možno 3, a ne, 5 by mohlo mať. Napríklad, aj keď to je vlastne úplne jedno. Nech máte to aj vy tak, že idete jesť, nájdete si nejaké video, napríklad, že 13 alebo 18 minútové a zjete obed, alebo čo to je za 5 minút a video musíte proste dokúkať do konca. No tak toto je presne to video, ktoré vám vyjde presne na tú dĺžku, kým dojete. Presne na ten čas, kým dojete. Ďakujem za vaše zhliadnutie a vidíme sa niekedy na budúce. Není ma vidno. Čaute.